Vítam vás pri ďalšom arkadovom súboji Code Fights v rámci série Programujeme s Yetim. Čaká nás level Obsah plochy. Nižšie nájdeme definíciu zaujímavého polygona NTO stupňa. Našou úlohou je nájsť obsah tohto polygóna pre dané N. Zaujímavý mnoholník prvého stupňa je obyčajný štvorec so stranou dĺžky 1. Zaujímavý mnoholník NTO stupňa dostaneme zo zaujímavého mnoholníka stupňa N-1, tak, že popridávame k nemu zaujímavé mnoholníky prvého stupňa po jeho okrajoch. Tu máme príklady pre tieto zaujímavé mnoholníky prvého a štvrtého stupňa. Tak ako už bolo povedané, zaujímavý mnoholník prvého stupňa je obyčajný štvorec. Ako dostaneme z neho ten mnoholník druhého stupňa? Takže pridáme k nemu 4 mnoholníky, 4 zaujímavé mnoholníky prvého stupňa, čiže 4 štvorčeky po jeho stranách. Teraz ako dostaneme mnoholník tretieho stupňa z mnoholníka druhého stupňa, takže pridáme po jeho okrajoch ďalších 8 štvorčekov. No ako dostaneme zaujímavý mnoholník štvrtého stupňa z tretieho stupňa, takže pridáme 12 štvorčekov. Teraz si to môžeme aj popísať. Takže tu pridávame 4 štvorčeky. Takže plus k tomu predchádzajúcemu výsledku, čo bola jednotka, pridáme 4 štvorčeky. Môžeme si napísať ako 4 krát 1. Tu pridávame 8 štvorčekov k tomu predchádzajúcemu výsledku. Takže plus 4 krát 2. A tu pridávame 12 štvorčekov, takže plus 4 krát 3. No a začíname teda s jednotkou. No a môžeme si to dať aj, aby to bolo tá postupnosť úplná, 4 krát 0, čo je 0. Takže keď budeme hľadať obsah tohto zaujímavého mnoholníka prvého stupňa, tak dostaneme jednotku. Keď budeme hľadať obsah pre n sa rovná 2, dostaneme 1 plus 4, to je 5. Pre stupeň 3 plus 8, to tu už vlastne máme napísané. Aj tu môžem tu jedno plusko vynechať, čo je 13. A tu k tej 13 ešte pridáme 12, 25. Vytvoríme si premennú plocha a nastavíme do nej jednotku. To je obsah toho prvého zaujímavého mnoholníka. No a teraz v cykle for, kde si zvolíme iterátor i, budeme začínať od nuly. Bude sa to meniť, až pokiaľ je i menšie ako n. A budeme zvyšovať to i o 1. No a v tom cykle budeme, ako sme si ukázali, pridávať k tej ploche štyrikrát i. No a keď ten výpočet dokončíme, potom tú plochu vrátime. Môžeme spustiť testy.
testy sú v poriadku, odošleme. Aj tie skryté testy prebehli v poriadku. Nemáme tu v okolí žiadneho riešiteľa v JavaScripte, tak sa presunieme hneď medzi prvých 10 a máme tu riešiteľa z Nemecka a tu vidíme jeho riešenie. Ten použil na výpočet vzorec. Môžeme si to jeho riešenie skopírovať a zistíme, ako k tomu došiel. Takže jeho riešenie je nasledovné. N krát N to vyzerá ako obsah štvorca. Začneme s týmto zaujímavým poligónom. Tento poligón je stupňa 4, takže vytvoríme tu štvorec 4×4. A môžeme ho vytvoriť v tejto časti. Ešte nám tu chýba tento roh a do toho môžeme presunúť tieto štvorčeky. Keď ich presunieme sem, tak nám vznikne štvorec 4×4. No a ešte musíme dostať štvorec, v tomto prípade 3×3. Zvolíme si inú farbu a ten štvorec sa dá vytvoriť tu. 3×3. Chýbajú nám tam 3 štvorčeky a zoberieme ich stadiaľto. Takže máme štvorček 3×3. Výsledný obsah tohto zaujímavého novoľníka 4. stupňa bude obsah tohto červeného štvorca plus obsah tohto zeleného štvorca, čo je 4×4 plus 3×3. Skúsime si, či to pasuje aj tu. Tak začneme najskôr tým menším. Tak tento presunieme sem. Takže tu dostaneme štvorček 2×2. Čo aj pasuje. N je 3, 3 minus 1 je 2. Takže 2×2 to je ten zelený štvorček. Zmeníme farbu späť na červenú. A teraz ideme urobiť ten väčší štvorček. Pre N3 to musí byť štvorček 3×3. Takže presunieme tieto 3 sem. Takže budeme tu mať tento štvorček 3×3. Takže aj tu to vychádza. Pre N sa rovná 2, potrebujeme štvorček 2×2. Zobereme si tento, presunieme to sem, takže dostaneme štvorček 2×2. Pre N rovná sa 2, bude platiť 2 minus 1 je 1, takže 1×1. Štvorček 1×1, no a to je tento. Takže to funguje aj pre dvojku. No a keď máme N1, tak potrebujeme štvorček 1×1, čo je tento štvorček. A potom 1 minus 1 nám dá 0, 0×0 je 0. A to je dôvod, prečo funguje tento výpočet obsahu zaujímavého mnohovoľníka NTO stupňa. Tak môžeme spustiť testy a odoslať to. Končím túto zaujímavú lekciu, kde ma hlavne potešilo to riešenie od tohto Nemca, alebo od týchto Nemcov.